V dnešnom videu si do Lega pridáme elektráreň, batok so 6 bonusovými končatinami, padák a Lego auto, ktoré by malo byť schopné liesť po stene. Čaute ľudia, moje meno je Unik, vítajte na kanáli Unik 123 a toto je druhá časť Lego Unik. Minule sme si vytvorili základňu, ostrý Lego nôž, svetla a pokúsili sme sa vytvoriť lietajúcu Lego postavičku. Keď tak si to video potom pozrite. Ale dnešný hlavný plán je auto, ktoré dokáže liesť. Ale najprv začneme s elektrárňou. Elektráreň. Asi by som to urobil úplne najjednoduchšou technológiou, proste zoberiem dve baterky, dám ich sem niekde do rohu, pozapájam káble, ktoré budú viesť vlastne až ku tomu domu a tam budú viesť do všetkej ostatnej elektroniky. Tým pádom už som si vlastne rozobral tie svetlá, ktoré sme tu mali minule v minulom videu a vytvoríme si ich vlastne ešte raz. Teraz zoberiem baterky, obostávam ich okolo, zapojím tam tieto tu káble, vďaka ktorým to budeme môcť zapichnúť. Takto dva káble, ktoré sa dokážu spojiť. Hotovo, našu elektráreň máme postavenú. Teraz do tejto baterky zapojíme tieto tu káble a tie vlastne pôjdu von cez tieto tu dve dierky. Chcel som si síce urobiť len tie porty, ale už som to aj zapojil do nášho domu. To znamená, že už tu máme na stole pripravené tlačidlo a to keď zmačkem, tak to vlastne takto začne svietiť. Posadíme si sem nejakého panáčika a môže pracovať so svetlami. Takže predpokladám, že za krátky čas máme elektráreň hotovú. A teraz ideme na zaujímavejšiu vec. Batoh. Aj keď toto batoh nie je. Proste si ideme na postavičku pripevniť končatiny. Jediné podmienky, ktoré budeme musieť splniť sú: postavička by mala byť schopná na tých končatinách stať. Logicky. Končatiny by mali byť kovové a zohýbateľné. A malo by ich byť 6. 2 nohy, 4 ruky. Predpovedám, že to bude vypadať absolútne hnusne. Na vytvorenie nášho batohu by som teda chcel použiť železo. Konkrétne spinky. Tie budú pripevnené za krkom ako všetky ostatné Lego batohy. Budú vlastne ohnuté a bude na nich pripevnená všetká konštrukcia, ktorá tiež bude zo spiniek. A už máme na chrbte spinku, ktorá automaticky drží. A teraz už si vlastne na ňu pridáme iba 6 končatín. A to nemám tušenie, ako urobíme. Prototyp našej prvej končatiny, teda nohy, máme hotový. Teraz si vlastne zoberieme túto tú končatinu a urobíme ešte raz takú istú. Potom ich pripevníme sem a pozrieme sa, či to bude fungovať. Nohy už mám, stojí to akokoľvek. Ale teraz ideme na tú asi hlavnú časť a to budú ruky. Výsledok, čo sme dostali, nevypadá zase tak zle. Tak toto už vypadá malinko lepšie. Máme z toho teraz pavúka, ktorý obsahuje Lego minifigurku. Ale celkovo, pokiaľ na to nekúkate, akože to vytvoril človek, ktorý normálne vytvára ty koky veci, ktoré sa hýbu, mechanické častice. A toto je proste oné. Tak keby vám to domov prinieslo 5-ročné dieťa, že to vyrobilo, tak je to asi v pohode. Mám taký pocit, že inak to asi ani nevyužijem. Ďalší vynález bude padák. Podmienky sú: mal by spomaliť pád, logicky. Mal by byť jednoducho nastaviteľný. Stačí, keď ho Lego postavička bude držať v rukách. A to je všetko, čo viac chcete od padáku. Padák, ako prvý základný spôsob, ktorý ma napadol a ktorý napadol aj vás, tak ako látku použiť odpadkové vreco. Toto je náš materiál. Nameráme nejaké množstvo, ktoré by mohlo sedieť k veľkosti padáku. Napríklad tuto. To nejak bude fungovať. Ďalej budeme potrebovať špagát, ktorý bude náš padák držať vo vzduchu. Niečo, čím vytvoríme dierky. Panáčika. Niečo ľahké, ale zároveň pružné, aby to udržalo špagát, aby sa do seba nezamotal. Toto tu drievko, na ktorom bude držať náš panáčik. Ako prvé by som do tohto vytvoril nejaké tie dierky. Vytvoríme si 4, lebo to bude pripevnené na 4 špagátoch. Teraz cez tie dierky prevlečieme špagát a pripevníme ho na našu Lego postavičku. Hotovo, náš panáčik už levituje. Teraz si tento tu špagát pripevníme na náš padák a potom už môžeme ísť na prvé testy. Do našej látky si vytvorím 4 dierky, ktoré budú musieť byť vlastne rovnomerné. Potom si cez ne prevlečiem teda ten špagát. Raz. 2. 3. 4. A teraz si špagát pripevní na ten padák a ideme na testy. Hotovo. Náš padák mám teda hotový. Ideme na testovanie, ale má to jeden háčik. Vonku prší. Celý týždeň. Pôvodne som to mal testovať na moste, ale počasie mi teda nedoprialo, takže to testujeme tuto. A teraz finálny test nášho padáku. A zase to letí pekne. A teraz vec, na ktorú ste všetci čakali. Auto, ktoré vie liesť po stenách. To bude zložitejšie. Takže,
Poznáme 4 druhy lezenia. Vákum, to funguje rovnako ako vysavač. Škrábanie, tak lezú mačky. Naviak, takzvané priťahovanie. A posledná možnosť, magnety. Ty asi predstavovať nemusím. Z týchto 4 možností najprv vyučujem vákum. Napchať vysavač do malého Lego autička je z mojej strany hovadina. Taktiež môžeme vyučiť škrábanie. Bude to auto, ako by sme tam mohli použiť škrábanie. Tým pádom nám ostal naviak a magnety. Naviak mi dáva u auta zmysel, ale zase by to auto fungovalo len na mieste, kde by bol ten naviak predom pripravený. A magnety? To je rovnaký problém ako u škrábania. Tým pádom, čo? Jednoducho použijem naviak, ktorý môže byť len na jednom určitom mieste a spojím ho s magnetom, ktorý môže byť všade. Kdekoľvek. A to znie celkom dobre. Poďme si vytvoriť prototyp. A teraz auto, ktoré vie liesť po stenách. Začal by som prvými dvomi časťami, ktoré väčšina aut určite má. To sú samozrejme kolesa. Potom, čo má vlastne úplne každé auto, tak je podvozok. A potom vlastne vec, ktorú budem potrebovať na to, aby sme to urobili tak, ako to chcem mať ja, tak samozrejme motor. Alebo tento. Rozhodujem sa teda medzi dvomi motormi. Tento prevažne kvôli tomu, že jeho sila je neuveriteľná. Je to niečo okolo 10 otáčok za sekundu, ale má jeden taký problém a neviem, či to dokáže utiahnuť celé auto s tým, že by tam musela byť táto tu obrovská baterka. Presne na to sa využíva prevodovka. Kvôli tomu tu mám tento tu motor, ktorý je obojstranný, tým pádom budeme môcť použiť dva špagáty. Je síce trošku pomalší. A tento motor by podľa mňa išiel strašne rýchlo hore, narazil by do steny a k tomu by ešte roztrhol špagát. Tým pádom som sa vlastne rozhodol radšej pre tento tu motor, takže si ho sem kde zasadíme. Tak kde tuto bude motor, na motore už mám vlastne dávno pripevnené tieto tu kotúče, kde sa bude namotovať kábel. A takto spopred kolies, rovnako ako to je napríklad na náhľadovom obrázku, tak pôjdu vlastne dva špagáty. A vlastne hneď do začiatku urobíme všetky mechanizmus, ktorý budeme používať, tým pádom si zoberieme aj toto tu tlačidlo, keďže vytvoriť to na diaľkové ovládanie by bol pre mňa zbytočne veľký pain. Takže vlastne teraz ideme urobiť ten obvod, to znamená, že toto tu tlačidlo sa zmačkne, z baterky sa presunie energia do motoru, vyčerpá sa a začne sa točiť. Celý obvod mám to všetko hotové. Vlastne keď sa kúknete na tie kotúče, tak sa točia. Takže teraz by sme si vlastne mali pripevniť špagát, ale ešte predtým si na neho musíme pripevniť magnety. 3 hodiny. 3 hodiny spájania káblov, zapalovania káblov, odišla nám baterka, 3 hodiny všetkého, čo sa dá pokaziť. Ale vďaka Bohu už to funguje. Auto vypadá takto, tuto má magnet, tuto má zozadu tlačidlo, ktoré ešte budeme musieť pripevniť. Tým sa prepína frekvencia, to znamená, že keď je takto, tak vlastne ten špagát ide von, ale keď ho prepneme, tak jednoducho sa až magnet ťaha dovnútra. Teraz si vlastne ideme dať prvý oficiálny test funkčnosti. Skúšal som všetky veci, ktoré ideme urobiť, ale neskúšal som ich samostatne. Mačkáme tlačidlo a už to je na tom aute. Okay. Nie. Alebo? Yes. Takto teraz vypadá naše autičko. Akože s ohľadom na okolnosti, že som väčšinu času, tých všetkých 11 hodín, čo som to robil, áno, robil som to 11 hodín, takže som väčšinu času iba opravoval baterky, opravoval som tlačidla, tak to funguje dosť dobre. Ja by som vám zrovna teraz upresnil časovú os, že vlastne v akom čase sa zrovna nachádzate. A nachádzate sa po ďalších 3 hodinách vývoji nášho autička, ktoré momentálne vypadá takto. Auto som oveľa zväčšil, pridal som tam vlastne batérie, ktoré sú väčšie, ale vydržia oveľa dlhšie, logicky, a sú aj silnejšie. Zo spodku som pridal magnety, tie magnety celé to auto udržiavajú na rôznych plochách a oveľa viac som to ešte vylepšil, ale to si ukážeme až za chvíľu. Ale tým pádom, že už je to o toľko násobne krát lepšie, tak to je aj väčšie. Tým pádom nám z toho vznikla dodávka. To znamená, že to, čo ste videli na náhľadovom obrázku, úplne pravda nebude. Nebude to úplne športovné auto, ale bude liesť po stenách, to je hlavné. Ale rovnako ako aj u minulej verzie, tak špagát sa namotáva aj odmotáva jedným tlačidlom, to je toto. Teraz sa odmotáva. A keď znova zmačknem tlačidlo, tak sa špagát namotáva. Ale ešte tomu musíme urobiť nejaký Lego design. Dizajn nášho autička máme jakž tak hotový. Zvolil som čierno-žltú kombináciu farieb. A teraz posledná vec, čo stačí urobiť, tak si to otestujeme. Testy. Otestujeme si to teda 3 rôznymi spôsobmi. Ako prvé to testujeme tuto na radiátori, kde sa vlastne zo zeme, kde budú nejaké prekážky, budeme musieť dostať hore. Potom to testujeme na chladničke. To je vlastne najrovnejšia plocha, tým pádom to bude najkrajšie vidieť, ako to funguje. A potom na túto tyčku so závesmi pripevníme magnet a spustíme sa dole. To, že sa spustíme dole, myslím tým, že sa spustíme až sem. A odtiaľ zlezeme až dole k zemi.
Ako prvé som mu vytvoril túto prekážkovú oblasť, bude musieť vyliesť až tak, kde sem. Momentálne sa nachádzame pri chladničke a ideme otestovať naše auto v ideálnych podmienkach. Pripevníme magnet. Keďže má naše auto magnety, tak ho môžeme prichytiť tiež. Zoberieme si tlačidlo a môžeme zapnúť auto. Teraz. Mohli ste si všimnúť, že na ideálnych podmienkach, kde je rovný plech, tak sa točí aj kolesa, keď ide dole, ale aj keď ide hore. Presne preto to vypadá tak strašne moc cool. Ono to auto proste lezie po stene. Odtiaľ to bude musieť ísť až sem na zem. A to všetko len vďaka našemu mechanizmu. 3, 2, 1. Dostali sme sa až na radiátor, teraz zoberieme magnet. Teraz ten magnet pripevníme sa na ten radiátor a znova cúvame dole. OK. Dostali sme sa dole, zoberieme magnet. Pritiahneme ho. A hotovo, dostali sme sa odtiaľto, len pomocou mňa, magnetov a celého mechanizmu až sem dole. Funguje to. Keď tak ohodnote výrobky z dnešného videa dole v komentároch. A keď už tam budete, tak vymyslíte meno týmto dvom panačikom a napíšte ho dole do komentárov. Minule to totiž urobili iba dvaja ľudia. Kľudne môžete napísať svoje meno alebo meno vášho kamaráta. Nech už ich konečne pomenujeme. Alebo pokiaľ máte nápad, že by som mohol vytvoriť na budúce, či už to bude LEGO Unique alebo hociaké iné video, tak to môžete napísať dole do komentárov tiež. Ďalší diel série LEGO Unique vyjde buď o mesiac, alebo pokiaľ na tomto videu bude 25 lajkov, tak tretí diel vyjde za 2 týždne. Pokiaľ sa vám toto video páčilo, zanechajte like, pokiaľ ešte nemáte, tak aj odber, videa vychádzajú každú nedeľu 14:00, zastavte sa aj na budúci týždeň, napíšte pekný komentár, s vami bol Unique z kanála Unique 123. Prajem pekný deň, pokiaľ vás zaujíma prvá časť LEGO Unique, tak kliknite sem, alebo pokiaľ vás zaujíma, ako som vylepšil nerf pištolky, kliknite sem, tuto mi môžete dať odber, ďakujem. A tuto je zoznam všetkých vlogov na tomto kanále. A ešte pitný režim, choďte sa napiť, voda je dôležitá.